Vítajte v byte, ktorý je taký jedinečný, že sa budete pýtať, prečo takých nie je viac. No, pretože sa skoro nikdy nepredávajú. Takže vám radím, pozerajte video až do konca a volajte rýchlo, pretože zajtra už môže byť predaný. Ak aspoň trochu sledujete realitný trh, tak viete, aké ťažké je v Bratislave zohnať štvorizbový byt, ktorý by bol pripravený na nasťahovanie a ktorý by mal možno aj niečo navyše. No a v takom sa práve nachádzame. Pozrite sa na tento nádherný otvorený priestor. Vysoké 5,5 metrové stropy, vzdušnosť a prirodzené svetlo, ktoré sem prúdi, robia tento byt naozaj výnimočným. Konečne byt, kde môžete mať veľký luster alebo si nainštalovať vlastnú lezeckú stenu. Schody v byte sú skvelé. Nielenže vám ušetria permanentku do fitka, ale hlavne dodávajú priestoru úplne iný rozmer. Tento štvorizbový mezanín s otvorenou galériou má rozlohu takmer 110 m2, drevené podlahy, samozrejme aj priestranný balkón, pivnicu a vyhradené parkovacie miesto. Navyše má bytový dom vlastnú záhradku, ktorá poskytuje bezpečné miesto na hranie pre deti. V blízkosti sa nachádza niekoľko detských ihrísk a na nezaplatenie je takisto výborná komunita susedov. Čo pravíš? Ak áno, môj nový kamoš odkazuje, že pokiaľ chcete, aby bol tento skvost medzi bytmi váš, volajte na toto telefónne číslo.